na trávnik, legendárny trávnik, dá sa už povedať, tohoto podujatia, ktoré sa koná za priam ideálnych poveternostných podmienok. Tréner Mešťanov, Vojto Béla Mozoláni, pevne dúfa, že výsledok sa ešte zvráti, ako to už bývalo zvykom. Keď povedal potom svojim zverencom v šatni pár vlúdnych cien, 14 Peter Lihan, 6 Peter Mazuch, 3 Marian Dolniak, 5 Dušan Vojtek, 13 Jan Turkota, 12 Ivan Štulajter, 8 Braňo Močko, 17 Milan Kujan, 16 má Michal Hromádka, 18 Vaďo Slančík, Robert Slatinský so 4, Jan Majerčík má 9, Martin Tužinský 22 a Peter Chromý s 15. A je to, vážení priatelia, 3-2. Dačo sa ujme, ako sa praví. Veľmi pekne ďakujem. Slniečko je stále nepríjemné, ale radšej takto, ako by sme mali mrznúť. Ďalší útok štácie, center do 16, pekná akcia. Bežia nám posledné minúty prvého polčasu. Raritou tohto podujatia je, že rozhodca tento zápas reguluje podľa hodín presýpacích, aby sme ten čas naozaj mali čistý. Takže zrnko sem, zrnko tam. Nakoniec stejne budú rozhodovať asi pravdepodobne pokutové kopy, keď to nepôjde ináč. No ale mesto je pri chuti. Ďalšia pekná akcia. Končí myšlienku, ktorú som začal. Televízny štáb RTVS, ktorý odišiel, odkazuje vám, všetkým divákom tohto podujatia, že dnes večer v správach si budete môcť pozrieť v športovom vydaní spot z tohoto silvestrovského zápasu. Nebude síce dlhý, ako ma upozornili, ale určite obsiahne všetko to najdôležitejšie. Takže mnohí sa